Kato je kokot, ty úplný debil. Chce byť hlavný ryb. Hlavná postava dejú. Oskara za vedľajšiu úlohu, dostáva stupňák. Ty ja skafujem asi tej kokot úplný. Mne by bolo zaujímavé, čo im delí tam celý kúce. Karate, že kedy... Čo je packu, vyhodili ťa? Ale ľubia, že už skončili, že je pondelok vraj. Je sobota, ty kokot. Že je pondelok vraj. Ty kokos prostý. Čo? Ten kokos. Zjedz. To je kokos, ty kokos prostý. Páče, to nejedz. Ty si úplne debil. Čo je do piči? Priznaj sa tu za kranárom. Páčo, zašli ešte slova. One otravili ma. Otravili ma. Hej? Čo je toto? Hýbaj to. Aké klienty sa mi nese? Neviem, ja som to neskúšal. Tak má kúsok, To je Antrax, povedz. a tak ja som si dal, a tak má kus ešte do 112, tak má zachráňte kúsok. Toto keď tam niekoho... Joj, auto ti kradnú, Paťo. Paťo, auto ti kradnú. Tu mám pri sebe. Tak, kde má Bert? No. A otravili ma, vy máte... Neušetrili, kde má? Že tak sa mi dá čo stane, tak potom pojem 112, 113. Ako... Pocud. Paťo, neviem, či Oskara nebudeš mať. A Paťo, odomkli ti auto. Chod skúsiť. Nesej to na ticho. Aj, poďme do piči na pivo. Neviem, mám piči. Tu nás sa nedá ani dohodnúť. Páči sa na terén. Ešte zavolám na čas? Poďme do piči. Pálo. Páčo, Páčo, dá ti hlavnú úlohu, poď sem. Poď sem, Pálo. Iď.